Robíme to každý rok a som veľmi rád, že verejnosť nielen z Bratislavy, ale z celého Slovenska sem prichádza, pretože nie je veľa možností navštíviť miesta, v ktorých pracuje vláda Slovenskej republiky, v ktorých sa organizujú napríklad slávnostné zhromaždenia, pohostenia pre zahraničných hostí, miesta, kde zasadá vláda. Preto som rád, že tu môžeme ľuďom ukázať a toto je v podstate štvrtýkrát, čo to robím. Ja sa stretávam len s pozitívnymi ohlasmi. Pochopiteľne, že ľudia chcú diskutovať o politike. Vždy je to, čo prináša doba. To, čo najviac prinášajú médiá, čo najviac rezonuje medzi ľuďmi, to je najčastejšie téma našich rozhovorov. Preukázateľne dnes dominuje na Slovensku, na slovenskej politickej scéne téma slovensko-maďarských vzťahov a zákon o dvojakom občianstve Maďarskej republiky. Chcú niečo sa aj posťažovať, ale to je celkom prirodzené. Preto dúfam, že nová vláda bude v tomto pokračovať.